No, čiže témou mojej práce je automatické riadenie skleníka pomocou mikrokontrolera Arduino. Táto práca vlastne spočíva v tom, že je to skleník, ktorý bude minimálne závislý od vonkajších podmienok a vlastne všetko bude riadiť mikrokontroler Arduino, čiže bude automatický a bezemisný, pretože si bude vlastne brať z všetkých funkcií, ktoré tam má. Tie väčšie skleníky sú už majú PLC systémy, čo sú už také akože premákanejšie. A ja mám vlastne urobené cez Arduino, čiže to je taká menšia verzia. On kontroluje teplo, kontroluje svetlo a kontroluje vlhkosť vody a koľko tam je a koľko čo treba. Vlastne takto sme chceli vytvoriť úplne bezemisný skleník a dospeli sme k záveru, že sa to dá. My máme urobenú mierku 1:10 a vo veľkej miere sa to dá urobiť určite, keď dáme nejaké väčšie servá alebo nejaké väčšie motory a celkovo to viac prepracujeme. A zistil som, že to má podľa mňa celkom aj výhody, lebo teraz aj tá ekológia a to všetko okolo toho, čiže si myslím, že to v budúcnosti v praxi určite nájde nejaké využitie a vlastne aj tá budú nejaké tie kritériá podľa mňa kvôli emisiám, čiže si myslím, že to určite nájde využitie a pevne verím, že môj projekt prispeje ku riešeniu klimatickej krízy.